Dobrý deň. Opäť vás vítame pri videorecenzii. Povedzme, že dneska bude tak trochu netradičná, pretože nebudem hovoriť o klasických IT produktoch, ale posunieme sa k športu. A síce bude to lyžovanie, teraz ide zima, takže úplne aktuálna téma. Urobíme si taký malý tutoriál, čo všetko teraz potrebujeme, aké sú najnovšie trendy, čo sa týka lyžovania a lyžovačky na svahoch. Takže, čo potrebujem? Potrebujem topánky, takéto botanie, mám pekné, biele, nordiky. Super. Potom potrebujem lyžiarske gate, aby nepremokali, nešmýkali sa, aby som sa v nich dobre cítila a mohla dobre lyžovať. Čo ďalej? Potrebujem nejaký dobrý sveter, kvalitný, ktorý neprefúka, nebude mi v ňom zima. Oblečiem sa. A samozrejme, ktorý sa mi bude hodiť k celkovému outfitu. Tak, sveter máme a ideme ďalej. Čo ďalej? Keďže svahy sú nebezpečné, čo budeme potrebovať ešte? Budeme potrebovať helmu. Sedí nám, biela sa hodí, je to taká dámska farba. Máme helmu a tým pádom sme už v bezpečí. Drží perfektne. Ďalej, keď sneží, potrebujeme okuliare. Pripevníme na helmu, nasadíme na oči. A aby nám ruky nezmrzli, tak potrebujeme aj rukavice. Tieto sú do takej na jarnú lyžovačku. Tieto sú Gore-Texové, ktoré teda vydržia aj tuhšiu zimu. A teraz prichádzame k tej podstatnej časti. Na lyžovanie budeme potrebovať lyže. Lyže značky Rossignol. Sú to pekný dizajnový kúsok. Dáme lyže na zem. Pripravíme sa na jazdu. Zapneme. Jedna. Druhá. No. A tu prichádza tá najväčšia zmena. A síce nové trendy hovoria, že už my nepotrebujeme palice. Palice sú nám na nič, keď máme karbové lyže, vieme lyžovať bez palic. Ale čo potrebujeme a čo bude túto sezónu v roku 2011 in, je notebook. Takýto notebook, krásny, ktorý ako si môžete všimnúť je zladený s mojimi lyžami. A síce je to notebook HP Pavilion DV6 a je to novinka od spoločnosti HP, ktorá spoločne s firmou Rossignol, ktorá je jedna z najlepších firiem, čo sa týka výroby lyží, uviedli takéto niečo na trh. Je to multimediálny notebook a ako ho my vieme teda využiť pri tom lyžovaní, keďže už nemáme paličky, ale notebook. Funguje to asi tak, že si môžeme nafotiť seba, samozrejme, keď lyžujeme. Nafotíme sa alebo natočíme video a potom, keď sedíme na sedačke s nejakým známym alebo ešte lepšie neznámym, môžeme prehrať krásne naše fotky a video, na ktorých je vidieť náš jedinečný, perfektný štýl a môžeme sa chváliť, ako my vieme skvele lyžovať. A takisto, keď náhodou sedačka zastane, tak si tam môžeme pozrieť nejaký film alebo niečo tomu podobné. Nie je to len taká nejaká obyčajná hračka, je to naozaj pekný, výkonný notebook a ešte k tomu je aj veľmi pekný dizajnový, zladený s mojimi lyžami. Okrem toho, aby keď teda náhodou sneží, aby sa nám ten notebook veľmi nepoškodil, existuje k tomu aj špeciálny obal. Takisto v rovnakom dizajne, ako je notebook a lyže. Tak ho tam schováme a môžeme lyžovať. Samozrejme, toto je, ako ste si iste všimli, dámska verzia tohto notebooku, aj lyži, takisto aj tašky. Máme aj pánsku verziu. Tá by som povedala, že není až taká šik ako tá dámska, ale takisto si môžeme pozrieť. Takisto existuje obal, takisto sú k tomu aj zladené lyže a takto vyzerá tá pánska verzia notebooku. Takisto je tu značka Rossignol. Toto je ten krásavec. Ďakujem za pozornosť a verím, že vás trendy v lyžovaní v roku 2011 oslovili.